Snúbenci, Jakub a Timea, milí svadobní hostia. V jednej slovenskej piesni sa spieva: krok ku kroku, vždy bok po boku, v dobrom aj zlom, v šťastí, v nešťastí, odteraz už stále len ty a ja. Sú to krásne slová, ktoré odzrkadľujú dnešné vaše rozhodnutie vykročiť do ďalších dní po svojom boku ako manželia. Na tú cestu mnohí z nás vám pripravili aj rôzne dary, aby sa vám kráčalo na tej ceste manželstva ľahšie. Ale je tu predsa zo pár darov, ktoré sú nad všetky ostatné dary, ktoré dnes dostanete. A sú to tie, ktoré si vy dvaja dávate sebe navzájom. A aby ste nezabudli, ktoré to vlastne dary si navzájom dávame, tak som vám ich tu pre ukážku aj pripravil. Chcete vidieť, ktoré dary? Prvý dar, ktorý dnes si navzájom dávate, je dar viery, ktorý symbolom je práve takáto svieca. Je to totiž to veľmi potrebné a dôležité, aby sám Kristus žiaril vo vašom vzťahu. A tak, ako si môžete všimnúť, táto svieca nie je úplne obyčajná, je trošku iná, alebo má dva kmôtiky, ktoré predstavujú vás dvoch, ktorí sa v manželstve dvaja stávate jedným telom. Druhý dar je dar lásky, ktorý symbolizuje práve táto kytička kvetov. Isto dnes dostanete veľa kvetov. Všetci vám budú blahoželať vášmu novému začiatku. Ale za pár dní tieto kvety zvednú a o pár rokov už možno vôbec nebudú. A to je výzva pre teba, Jakub, aby si občas domov priniesol nejakú tú kvetinku ako drobný prejav lásky. Tretí dar je dar odpustenia. A tento dar symbolizuje mydlo. Totiž to, ak nemáme čisté ruky, tak si ich umieme mydlom. Ale niečo podobné, drahí snúbenci, patrí a platí aj v medziľudských vzťahoch. Taktiež sa niekedy pošpinia, poškvrňa a je potrebné si tie vzťahy očistiť. A to sa deje cez odpustenie. Preto nezabudnite si nikdy odpúšťať. Ďalší dar je dar času. A tieto symbolizujú tieto šálky na kávu. Totižto, ak si chceme pochutnať na káve či čaji, musíme si najskôr rade čas sadnúť si a vychutnávať. A tu je príležitosť pre vás, aby ste dokázali tráviť spolu čas v rozhovore. Ale nie o tom, čo treba vybaviť, čo treba zariadiť, ale vo veľom rozhovore o vás. Čo vás teší, čo vás trápi, čo prežívate, o svojich vnútorných radostiach, ale aj bolestiach. A posledný dar, ktorý vám chcem odovzdať, tak ako pripomienku toho, čo vy si navzájom dávate, je dar srdca. A tento predstavujú tieto dve fotografie, na ktorých ste vy dvaja. Vy dnes vstupujete totižto do srdca toho druhého, na toto krásne Božie územie lásky. A tento dar vám má pripomínať to, aby ste vždy pamätali na to, že za každých okolností máte už navždy vpísaného toho druhého vo svojom srdci. Aby naozaj, milý Jakub a Timejka, stále platili slova vašej piesne. Odteraz už stále len ty a ja. Len Jakub a len Timea. Tak vás všetkých vítame tu na také oslave radosti. Timka a Jakub na ňu čakali 6 rokov, my celý život.